To je? Počkaj, je to on? Vysávačku, že to je. Ježišmária. Hej, tá lopta nemôže byť v bráne. Prestaňte, pošlite do Levina. Dáme na dres do toho. Napravte si dresy. To je presne ono. Polovica vecí mu ujde v zápase, ale chlapci musia mať zapravé ten dres. Ja presne, toto neriešil, že ono, obidva sú červené. Hlavne, že on má toto ukazovač. Matúš! Matúš! Netreba oné? Haló! Haló! Musia si dať ukazovačky, však sú rovnakí úplne. Akože oni majú čierne trenky, ty to majú červené. Čo sme, kde sme, hej? Nemáme nejaké na modré alebo niečo podobné. Rozlišovačka. Ja ste svetli, že nevidíte. Ale mi to nevadí, keď chceš, tak si tam, jak chceš. A kde to vadí? Ako domov, keď ti to vadí. Neber. Pál, točíš? To už si mohol točiť. Ja sa točím. Hej, dobre. Komu to vadí, musíme pozrieť, tam niekomu to vadí. Toto bude zášlený bratislavský fotbalový zväz. Ako sa profesionálne vedie zápas. Povedal niečo tu pred chvíľou. Čo upozorňujem, keď niekto bude bez dresa, nie je. To sú nejaké dôležité veci vonku dres. Tak on si dá rozlišovačku. Oni nepotrebujú. Poďte ešte v pohybe, chalani, pár výskokov. No teraz to čo robili? Ty si tu šéf, Pálo. Ale dobre, však ja čo, vy sa neviete dohodnúť. To by sa ešte udáme, no.